No a tento prípad, ktorý sa týka Iránu, ktorý má tie isté črty, pochopiteľne ignorácie medzinárodného práva, už súvisia so záujmami Spojených štátov a Izraela, pretože ten po teroristickom útoku Hamasu z oktobra pred 2,5 rokmi v zásade sa rozhodol, že definitívne zlikviduje všetky teroristické ohrozenia Izraela. A teraz je otázka, že či týmto spôsobom sa môže postupovať a takýmto spôsobom ignorovať medzinárodné právo a ignorovať aj záujmy civilistov a koho záujem prevažuje. A tu my voláme potom, že tu je ten priestor, kedy Európa, keby nebola zameraná na neustále také mimovládkarské, že vy máte zlého lídra a vaše voľby boli také problematické, že sa stará do každého života každej krajiny, ale v skutočnosti nie je schopná sa postaviť a povedať jednoznačné stanovisko. Ten dôvod je jednoduchý, pretože ani Európa samotná nemá rovnaký postoj napríklad k vojne v Iráne alebo otázka Izraela, pretože už len Nemecko s Francúzskom a v tomto prípade aj so Španielskom má diametrálne odlišný názor. Čiže stále zostáva tá otázka, ako vidíte ďalší vývoj tohto konfliktu. Môže sa stať, že bude zatiahnutý do tohto konfliktu nejaký členský štát Severoatlantickej aliancie?